Priatelia, práve čítam status na stránke Sloboda a Solidarita, v ktorom sa píše, že ak Fico preruší v súčasnej situácii Ukrajine núdzové dodávky elektriny, bude podozrivý zo spáchania zločinov proti ľudskosti. Ja akože chápem, že ak chcú opozičné strany vyhrať voľby, potrebujú voličov s kompletnou absenciou mozgu, ale na takéto statusy prilákajú akurát tak lobotomizovaných hlupákov, ktorým stačí povedať, že srnky serú bombóny a za 5 minút ich máš v lese aj s igelitkou v ruke, ako naháňajú srnky a čakajú, keď im vykakajú bombóny. Táto tlupa najicov žije zrejme v dojme, že ak im dáš raz niečo zadarmo, alebo im niečom pomôžeš, tak si povinný to rozdávať a pomáhať im doživotne. Táto banda hlupákov žije zrejme v dojme, že ak nebudú platiť elektrickú energiu a distribútor im vypne prúd, tak zajtra pôjdu za Žilinkom zažalovať elektráreň, pretože na nich spáchala zločin proti ľudskosti. Táto svorka ignorantov pretrváva v omyle, že ak nebudú splácať hypotéku a banka im ten byt jedného dňa zoberie, tak zažalujú banku za spáchanie zločinov proti ľudskosti, lebo nemajú kde bývať. Ich suverenita je na takom bode mrazu, že ak by nás Ukrajina zajtra napadla, tak si jednoducho povedia, tak nám treba, a ešte im povedia sláva Ukrajine. Verím tomu, že ak by nejakému takémuto hlupákovi znásilnili manželku, tak on z toho neobviní násilníka, ale obviní vlastnú manželku, pretože si nešla dobrovoľne a na odpustenie mu ju ponúkne ako repete. Priatelia, takto sa správa naivný, závislivý parazit. Čiže voliť Sasky, ktorý volí túto akože pravicovú stranu len preto, aby sa pred ostatnými ukázal, že je veľký podnikateľ. Ale asi taký podnikateľ, ktorého keď prevrátiš dole hlavou, tak z neho vypadnú akorát také srnčie bobky, ktoré sa mu už do igelitky nezmestili. A podľa týchto videí a statosov musím povedať, že v opozičných stranách nie je žiaden človek, ktorého by som si dokázal predstaviť ako človeka, ktorý by dokázal riadiť Slovensko. Buď sú sprostí, buď sú smiešní, alebo sú naivní. Presne tak, ako ich voliči. A samozrejme dúfam, že Fico nedostane len pri sľuboch a od zajtra im Slovensko prestane pomáhať, lebo za dobrotu na žobrotu už stačilo. Priatelia, prajem všetkým príjemný zvyšok tohto krásneho dňa. Majte sa krásne. Čaute.